Víkend sa blíži a to znamená len jediné. Návrat najlepších európskych súťaží. Opäť nás čaká vzrušujúci týždeň plný krásnych gólov, zaujímavých zápasov a určite aj poriadných prekvapení. Po zimnej prestávke sa zobudza Bundesliga, o návrat sa hlási aj talianska série A, La Liga sa už rozbehla minulý týždeň, rovnako ako League One. No a Premier League sa ešte ani nezastavila. A aj z tohto dôvodu spúšťame novú rubriku Predpokládano, ktorá bude akýmsi víkendovým preview TOP 5 súťaží. Čo teda uvidíte v dnešnom videu? Ukážeme si, aké zápasy na cez víkend čakajú, vždy sa bližšie pozrieme na ten najzaujímavejší zápas danej ligy, ukážeme si možné zostavy, zaujímavosti, koho sledovať, trošku viac si povieme o najväčšom zápase kola, no a nebude chýbať ani stávkovanie. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbalne Tradične TV. Už nezdržujem,

Začneme francúzskou Ligue 1, ktorá po svojich dohrávkach 17. a 18. kola zo stredu týždňa pokračuje svojim 21. kolom. Čo nás v ňom čaká? Už dnes sa prestaví na štadióne Lille a Mien. Jasným favoritom tohto zápasu je Lille, ktoré by rado udržalo svoj štvorbodový náskok na tretí Lyon. Zaujímavý zápas čaká taktiež PSG. Nie, že by Gengam predstavoval nejaký tvrdší oriešok, no všetci máme v pamäti nedávne záváhanie PSG proti tomuto celku z francúzského pohára. A určite sa peje, že nemôže vyhovárať na nebodaj slabú základnú jedenásku, tá bola viac než solidná. Monáko privíta v tomto kole Štrásburg a Anri už potrebuje vyhrávať, zvlášť takéto stretnutia. Zápasom kola bude ale jednoznačné stretnutie medzi 3. Lyonom a štvrtým San Etienne. Oba kluby majú za sebou zápas v týždňa a aj dosť podobnú sezónu a tento boj o 3. miesto, zaručujúce účasť v Líge majstrov, priniesie určite kopec vzrušenia. Lion v poslednom období presedlal na formáciu 3-4-1-2 a myslím si, že v bude pokračovať aj v tomto zápase. Vyslovený strelet im v tejto sezóne chýba a som presvedčený, že manážer Lionu Bruno Genézio staví opäť na trojlistok Depay Traore Fekir, ktorý bude zo zálohy doplňovaný awarom a defenzívnejším Tuzartom. Keďže aj Traore a Depay sú krídelníci, hrajúci cez nohu, o šírku hryska sa postarajú dvaja wingbeci. Zranenie z Lyonu hlásil mladúčký útočník Lionu Gouri. Hlavné nebezpečenstvo zo strany San Etienne predstavuje Vaby Kázry a Remy Kabela. Osobne neočakávam nejaké strelecké gala predstavenie a myslím si, že Lyon potvrdí svoju formu proti San Etienne z posledných piatich zápasov a tento zápas vládne. Ak sa tento zápas rozhodnete sledovať, užite zaostrike na Usema Awara, 20-ročného stredného záložníka Lyonu, klasickú osmičku, nosiacu na drese rovnaké číslo. Awar je schopný zahrať dvočlenej, ale aj trojčlenej zálohe a to aj napriek svojej chuti útočiť. Na stredného záložníka má výborný dribbling, góly jednak dáva a jednak pripravuje. Určite ho neprihľadnite, ale myslím si, že to ani nepôjde. Poďme ale už na taliansku série A, ktorá štartuje po zimnej prestávke. Svoje 21. kolo si talianská liga rozdelila na 3 hracie dní. A je výzve v sobotu Turín a s českým reprezentantom Patrikom Šikom, ktorý v poslednom zápase v rámci Copa Italia trdil dva góly do siete Virtusu Entela čo znamená, že v posledných troch zápasoch si prepísal na svoje konto rovnaký počet gólov. Dúfame, že Patrik dostane šancu a chytí sa jej. Inter Milano s Milanom Škriňarom privíta na domácom štadióne Sassuolo. Najväčším šlágrom celého kola je jednoznačne zápas medzi Neapolom a Láciom. Ak sa pozrieme na tabuľku, favorit by mal byť jasný. Neapol má na Lácio 12 bodový náskok a aj bilancia z posledných zápasov hraje v prospech družiny Karla Ancelottiho. Je tu však veľký problém. Zranenia a červené karty. Do zápasu určite nezasiahne stabilná trojica základnej jedenáctky. Marek Hamši kvôli zraneniu ako kvôli červeným kartám ani stoper kulibali a krydelník Incine. Dosť citeľné straty. Sám vidím zostavu Neapolu asi nejako takto. No som sám zvedavý, ako sa s týmito zraneniami vysporiada Ancelotti, ktorého určite teší forma Milika, ktorý v posledných 7 zápasoch strelil až 7 gólov a určite sa oplaky sledovať, či na svoju streleckú formu tento polský útočník naviaže. Aby som uzavrel to najzajímavejšie z talianskej ligy, tak v pondelok nás čakajú ešte zápasy Ace Milano a Juventusu. Rossoneri bude bojovať na irisku Janova, v zaujímavom čase 15:00, cenné body v boji o Ligu majstrov, no a zatiaľ neporazený Juventus vyzve vo večernom zápase posledné Kievo. A tak zaváhanie neočakávam ani tentokrát. Poďme ale do Bundesligy. Nemecká liga nám ponúkne viacero skvelých zápasov. Už dnes večer je na programe zaujímavý duel medzi Hoffenheimom a Bayernom Mníchovom. Nemecký gigant prežíva zvláštnu sezónu. Je druhý, znie to vtipne, druhý a robí sa veda no na niečo podobné sme veru zvyknutí neboli. To všetko je spôsobené nástupom nového manažera a taktiež nutnou obmenou kádru, ktorá proste v lete musí nastať a príchod Pavarda, ktorý bol nedávno oznámený, môže byť toho predzvesťou. Sobota nám priniesie zápasy Menchengladbachu a Dortmundu a práve zápas Borussie bude zápasom kola keďže v ňom aktuálne prvý tým v tabuľke narazí na Lipsko. Z posledných piatich zápasov zaváhal Dortmund len raz, prekvapivo na pôde Düsseldorfu. Lipsko má na konte o jednu prehru viac, no obaja idú tohto zápasu po víťaznom zápase. Tie sa ale odohrali ešte pred Vianocami a tak bude určite zaujímavé sledovať, ako sa týmy vysporiadali s dlhšou pauzou a ako sa cez ňu pripravili. Favoritom je určite Borussia, no práve tá prestávka môže mať na celý zápas zásadný vplyv. Zverenci Luciana Faura by mali vstúpiť do zápasu relatívne v pohode. Mimo je stoper Akanji a otázny je štart aj Paka Alcacera, ktorý sa v poslednom zápase kola zranil a žiaľ nikde som sa nedopátral ako na tom je. Možno to prezradí Favre na tlačovej konferencii. Dortmund očakávam v klasickom 4-4-2, otázny je post druhého stopera, kde sa ponúka nasagenie to Práka alebo Zagadúa, no a minulosť ukázala, že tento post vládne aj Vegel. Ja osobne tam čakám práve obrovitánskeho francúza. Zvyšok týmu by mal ostať v klasickom zložení. Oba týmy disponujú kvalitným útokom, takže zrejme rozhodne defenzíva. Kto si lepšie poradí s ofenzívou? Obrana Dortmundu bude zdorovať predovšetkým neskutočnému Wernerovi, ktorý má fakt, že parádnu formu a v tejto edícii Bundesligy strelil 11 gólov. Obrana Lipska bude čeliť najmä dvom hrozbám. Sančovi a Jeden z krídla, druhý z centrálnej časti. No a ak by bol k dispozícii aj Pako, tak tu máme ešte väčšie problémy. Zápas ponúka dosť veľké množstvo zaujímavostí. Lipsko vyhrávalo v oboch, teda prvom a druhom polčase, posledných 8 zápasoch až 7krát. Taktiež vyhralo 7 z posledných 8 domácich zápasov. Proti tomu stojí 7 výhier z posledných 8 zápasov Borussie Dortmund. Ak to celé skončí remízou, nikto sa nebude môcť čudovať. Nedeľa v Bundesliga nám prinesie ešte zápas Herty a zaujímavé stretnutie šálke Wolfsburg. Ak by vás táto ponuka v Bundesliga neoslovila, tak si pozrite zápas Frankfurtu a Freiburgu, kde na trafíke na strbského útočníka Luku najlepšieho strelca Bundesligy, ktorý sa znútra pokutového územia len malokedy mýli. Poďme už ale do španielskej ligy. Tá nám ponúkne štvordňovú nádielku futbalu od piatka do pondelka. Začneme piatok zápasom Getafe a Lavez, no a v sobotu nás čaká zápas kola medzi Realo Madrid a Sevillou. Osobne bude pre mňa najzajímavejšie to, v akom zložení nastúpi Real Madrid. V poslednom zápase La Liga to bolo netradične 3-4-1-2, respektíve 3-5-2, na čo sme pri Reále neboli zvyknutí. Stopero hral Nacho, Ramos a varán v zálohe Valverde, Casemiro a Modrič, no a útok bol najzajímavejší Vinicius a Benzema. Reál v tejto sezóne trápi množstvo zranení a otázny je štart viacerých hráčov. Čo to nám môže ukázať aj zápas v španielskom pohári, to už bude fit, ak to nie, no ja to už nestihnem. Otázny je ale štart viacerých hráčov, ktorí pokračujú v rekonvalescencii. Courtois je a rovnako tak stoper Vallejo, vracať by sa pomalý mal Cross, Bale, Asensio, Benzema je taktiež out, no aj Mariano. Bude teda veľmi zaujímavé sledovať, ako to Solari vysklada. Ak sa jeden z hráčov vráti, očakávam ho v základe. Šancu by ale teda konečne mohol dostať aj Isco. Ak by sa predpoveď potvrdila, vidím to na 4T3 s Iskom naľavo, toho by zostave uvítalo dosť veľa fanúšikov, Vaskezom napravo a na hrote s Viniciusom, čo by mohlo pre Real znamenať asi menšiu katastrofu a aj keď Sevilla neprežíva úspešné obdobie, z 5 zápasov vyhrala len 1 a strila len 5 gólov, no Real Madrid je v tejto sezóne poraziteľný a keďže u Sevilla neregistrujem žiadnu výraznejšiu absenciu, priznám sa, že ich aj mierne favorizujem a už duplom, ak sa Realu nikto nevráti zo zranenia. Program La Ligy bude pokračovať zápasom Atletica, ktoré sa predstaví na pôde Huesky a vo večernom zápase vyzve Celta Vigo Valenciu. V nedeľu čaká zápas Barcelonu, ktorá pôjde do tohto zápasu s vedomím sobotnejších výsledkov. Uvidíme, akú to zohrá rolu. Blauga nás čaká Leganes a tak sa nepredpokladajú žiadne komplikácie. Pondelok nás čaká záverečný zápas kola, Eibar sa stretne s Espanolom. Ideme už do poslednej ligy, Anglické Premier League. Tá sa bude hrať výhradne v sobotu a v nedeľu. Začneme dosť zaujímavým zápasom medzi Wolverhamptonom a Lestrom. Pokračovať budeme zápasmi Liverpoolu a Manchester United. Liverpool vyzve Crystal Palace, United sa pokúsia vyhrať 7. zápas v rade a poraziť Brighton. Zápasom kola, ale aj celého hracieho víkendu v rámci všetkých líg jednoznačne sobotnejšie derby medzi Arsenalom a Chelsea, ktoré môže dosť naznačiť, ako to dopadne v boji o Ligu majstrov. Poďme prv na zaujímavosti z domáceho tábora. Svetom prebehla správa o ukončení kariéry Petra Čecha. Arsenal vyhral 13 posledných 16 domácich zápasov. Z posledných 6 zápasov v rámci Premier League vyhral Arsenal len 2 a inkasoval v nich až 12 gólov. Naopak Chelsea vyhral svoje posledné 4 zápasy, remizoval len raz a raz prehľa. Ak niekto verí prognózam a štatistikám, tak modrý celok z Londýna vyhral posledné tri vonkajšie zápasy vždy len o jediný gól. Pozrime sa aj na kurzy od spoločnosti Maxity na Arsenal 2.80, XK 3.70 a na Chelsea 2.35. Chelsea ide do zápasu prakticky bez zranenia a neočakávam žiadne veľké zmeny v zostávach. Na to ani nie sme u Sarriho zvyknutí. Otázny je za mňa len post tretieho záložníka, kde by táto voľba mohla padnúť na Kovačiča. Prekvapenie v podobe Loftusačíka alebo Odoja na krídle neočakávajte. Arsenalu chýba pre zranenie Holding, Chytarian a daný Veľbek. a forma niektorých hráčov je dosť mizerná. Katastrofálna obrana, slabé výkony záložníkov, No bude mať Arsenal čo robiť. Tipnúci z dostavu je náročné, ale tak predsa. Leno, Sokratis, Mustafi, Koštelny, Bejerin, Toreira, Genduzi, Kolašinac, ivoby Lakazete a oba. Neočakávam zmenu v strede, Genduzi je hrač Emeryho, Remzi bude sedieť a Ezel tiež. Arzenal začína pomaly upadať a to načetie z príchodu Emeryho už dosť opadlo. A je tu aj prvá kritika, samozrejme opravnená. V Leky čaká nového manažera mega veľa roboty, musí riešiť obránu, aj krídelníkov, no aj ten stred začal nejak tápať, čiže kopec kopec roboty. Aj preto očakávam dominanciu Chelsea na lopte, nič prekvapujúce a Arsenal bude hroziť najmä s protiútokou. Avšak stačí to podľa mňa nebude, i keď rýchlosne by hráči ako Ivoby, Auba alebo Bejerin na obranu Chelsea a Žoržíňa určite mali mať. Za mňa ale rozhodne jeden faktor. Eden azart proti katastrofálnej obrane Arsenalu. Aby som ale nezabudol ani na nedeľu, takto máme zápas Huddersfieldu proti Manchester City, no a v malom londýnskom derby vyzve trápiaci sa Fulham Tottenham. Aby som vás neukratil ani o moje typy, tak tu máme ešte aj môj víkendový tiket, a kurzy od maxi typu. kola porazí Chelsea Arsenal. Real zaváha so Sevillou, 4-0-2 kurz. Ak sa potvrdia tie zranenia, to proste musíš risknúť. A je 1. jednotka, no a Lille porazí Amien. Len dodám, že tieto tipy sú len môjím vlastným názorom. Ak si môj tiket vsadíte v stavkovke Maxity práve teraz, vidie vám parádny kurz 29,79. Môžete vidieť, že sa to už trošku líši, ale to je normálne. Ja som to stavil za 500 českých a s možnou výhrou 14895 895 korún českých. Svojim tiketom prispel aj práža a urobili sme si z toho takú súťaž, ktorú bude práža vždy vyhodnocovať v pondelkovom rozebráno. Uvidíme, kto zarobí do konca sezóny viac. V zápase Neapolácio verí Neapolu. V malom londýnskom derby typuje, že Tottenham porazí Fulham a potom tu má dve x -ky. Aj na šláger Arsenal Chelsea a rovnako aj na stretnutie Real Sevilla. Ak budete veriť prážovi a vsadíte si to v maxitype za 500, potenciálna výhra sa vyšplhá až na vyše 26 000 českých korún. Uvidíme v pondelok či pôjdeme do minusu alebo do plusu. Ešte vám dávam do pozornosti, že ak sa zaregistrujete cez link v popisku, získate od spoločnosti Maxityp bonus až 2000 českých korún, čo je teda riadna pecka. Samozrejme podmienko je, aby ste mali aspoň 18 rokov. Toľko asi prvé predpokladáno, napíšte mi do komentára, ako to vidíte s víkendovými zápasmi vy a hlavne či sa vám nová rubrika páčila. A keďže sa vždy snažíme dať na váš názor, tak nám späťne odpíšte, o čom kecať viac, o čo menej, čo vám tu chýbalo a čo vám prišlo zbytočné a spolu to vychytáme do ideálnej podoby. Teším sa na vaše postrehy. Moje meno je Vilko, a ak sa ti dnešné video páčilo, nezabudni sledovať aj naďalej. Hovorím ti nazdar.